Ďalším bodom programu je informácia o založení poslaneckého klubu. Nech sa páči, pán poslanec Slonko. Vážená pani primátorka, pán viceprimátor, vážená rada, vážené kolegyne, kolegovia, vážení občania. Tento mesiac sme založili poslanecký klub. Je založený na názorovej zóne, nie na stranickej príslušnosti, pokiaľ viem, to je dozvolené nové. Teda cieľom je dať dokopy ľudí, ktorým je potešením spolu komunikovať a pracovať. To je podľa nášho názoru dobrá pôda na tvorbu vecí prospešných pre zvolenosť Volenčanov. Zakladajúci členovia sú páni Šupliarsky, Dávida, moja maličkosť. Ďalší noví členovia sú pán Husár a Košík. Klub sa volá Patrioti, pretože tento názov vystihuje naše cítenie a naše srdce dôveru. Cieľe, teda čo chceme dosiahnuť a čomu chceme pomôcť za nasledujúce 4 roky, sú následovné. Naplňať volebný program každého člena klubu, aktívne spolupracovať s riadne založenými poslaneckými klubmi, ktoré vznikli podľa rokovacieho poriadku, spolupráca s poslancami bez klubovej príslušnosti, spolupráca s odbornými komisiami mesta, zabezpečiť, alebo teda pomôcť zabezpečiť oživenie kultúry vo Zvolene, zlepšovať parkovanie v problémových mestských častiach, sledovať dodržiavanie mestom vydaných väzenie a zákonov Slovenskej republiky, zlepšovať životné prostredie občanov a zabezpečovať ochranu verejného poriadku, chrániť a zveľaďovať národnú kultúrnu pamiatku Pustý hrad, a pokúsime sa do všetkých síl priniesť dozvolená prácu a peniaze. Viac sa dočítate v štatúte klubu Patrioti, ktorý dnes odovzdáme pani primátorke. Klub je otvorený, teda prihlásiť sa môže každý, kto má rovnaké cítenie ako my. A tešíme sa aj tým. A tešíme sa na ďalšiu spoluprácu a teda ďalšie založenie, alebo teda ďalší posun do skvetu nášho Zvolena. Ďakujem. Šéfom klubu som nejak si ja, ale vidíte, ako to berem honosne, že teda ani som vám to nepovedal. Prepáčte. Ja sa cítim ako jeden členov klubu, žiadny šéf. Dobre, ďakujem. K tomuto bodu už neviem, či dáme. Čiže aj návrhová komisia, poprosím o návrh na uznesenie. Ešte je tam fakticky pán Pán. Pozvať tomu, že dobrá to návrhnie. Dobre, mi sa páči návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo pozvolenie berie na vedomie vznik poslaneckého klubu Patrioti, ktorého členmi sú páni Snopko, Šupiarsky, Gálik, Košík a Husár. Ďakujem. Dávam hlasovať o uvedenom uznesení. Prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Na to tým poslancom za, proti nebol nikto, nezdržal sa nikto. Dodali sme informáciu na vedomie.